Začneme zbierať zelené orechy. Orechový likér je v celku naozaj chutný a aj zdravý. Orech má antiparazitické účinky, je veľmi dobrý na rôzne žalúdočné a črevné ťažkosti. A v prípade, ak máte radi rôzne bylinkové likéry, určite oceníte aj chuť tohto orecha, tieto orechovice. Ja som si ju obľúbil. Základom je mať takéto zelené orechy. Orechovica sa zvykne pripravovať na Jána, takže keď Ján oslavuje meniny, vtedy to zvykli naše babičky pripravovať. Orechy sa zberajú v tomto období, a to ešte z toho dôvodu, že sú v podstate celé zelené. Vo vnútri škrupina ešte nie je vytvrdnutá, ešte je taká mäkká, takže tie orechy sa dajú ešte prekrojiť nožom a v celku jednoducho. A to bude vlastne aj základ našej orechovice. Potom si orechy umyjeme. Budeme ich krajať na polovicu. Niekto ich kraja aj na štvrtinky. Ja to krajem na polovicu, v podstate je to jedno. Pripravíme si väčšiu nádobu. Toto je stará klasická uhorková fľaša. Má obsah, myslím, že 4 litre. A pripravíme si potom škoricu, klinčeky a kávu. Klinčeky mám asi 20 kusov a kávu mám 40 kusov. Škorica 2 kusy. 300 g cukru. A dovnútra som sypal ešte aj 2 kusy vanilkového cukru. A všetko to zalejeme 2 fľašami vodky. Takže sa pustíme do krájania a naplníme fľašu. Potom, keď už máme orechy nakrájané, pridáme teda cukor a ostatné koreniny. Potom už len zalejeme vodkou. Teraz to už iba uzavrieme. Na často pretrepeme, počas toho obdobia sa akurát ten cukor rozpustí a celá tá tekutina vlastne stmavne, v podstate až zčiernie. A teraz to už iba necháme ležať niekde na slnečnom mieste, niekde na parapete pri okne. Minimálne 8 týždňov, ale kľudne aj 10 alebo 12. Nič nepokazíte.